Ako vytvoriť e-shop, ktorý dokáže zarábať 10 000 eur? Za mňa je dosť taká nadhodnocovaná vec na začiatku podnikania nápad. Že všetci si myslia, že teraz musím sa zavrieť, neviem kam, ísť do púšte, dať si, neviem čo, halucinogénne hubičky a vymyslieť ten geniálny nápad a potom to všetko pôjde samo. Aha. Ja si nemyslím, že to úplne takto funguje. Minimal Viable Product je ten produkt, ktorý dokážem v čo najkratšom čase umiestniť na trh a čím skôr získať spätnú väzbu. Je úplne v pohode, keď vám na e-shope jeden produkt? Podľa mňa je to, že ja zo svojej nejaké akoby zásadačky pravdepodobne neprídem na to, čo zákazníci ocenia, alebo významne mi v tom pomôže, ak sa s nimi budem o tom rozprávať. Jeden zákazník v Maďarsku si objednal arašidové maslo. No a poslal nám fotku, že otvoril krabicu a bol tam taký hranol dreva. A my, že what the fuck, jak je to možné, že mu došiel hranol dreva v krabici. Ako teda zisťuje, že ktorý produkt má potenciál sa predávať v najbližších rokoch? Tak úprimná odpoveď je, že... Dalibor, vítaj u nás. Ďakujem to za pozvanie. Teším sa, že sme takto zmanéžovali narýchlo, že si bol taký promptný na to, aký som si myslel, že si busy, tak to celkom dobre bolo načasované. No a na začiatok ti chcem položiť takú osobnú otázku, pretože sme dali otázky, nech sa ľudia pýtajú, že čo by ich zaujímalo, tak bola, že ty prechádzaš nejakou premenou, ktorou si prešiel od toho, ako si schudol, upravil sa, osobnostne si vyrástol až na podnikateľa roka. Koľko ročne investuješ do seba ako do osobnosti, či už cez vzdelanie, knihy, semináre, konferencie? Fú, tak to je náročná otázka. Ale mám na ňu odpoveď. Ja robím takú vec, že v takej Google Spreadsheet tabuľke si analyzujem všetky svoje výdaje, ktoré miniem za mesiac, čiže mám akože výpis z karty a tam si tak labelujem náklady, že ktoré sú dobré a ktoré sú zlé. Ja som si zadefinoval, že všetky náklady, ktoré sú do mňa ako osoby, do ako rozvoja, takže tie sú akoby dobre, že tieto môžem akoby navyšovať. Potom som si napríklad zadefinoval, že cestovanie, že toto budem považovať za dobrý náklad, takže tieto akoby náklady môžem zvyšovať. A potom som sa zadefinoval aj určite niektoré náklady, ktoré považujem na to, že nie sú dobré. No a tieto sa snažím obmedzovať. No a čo sa týka nejakého osobného rozvoja, tak je tam dosť ťažké nakresliť úplne čiaru, lebo mne strašne, alebo mne najviac možno dáva, že z mojej pozície CEO mám prístup k iným CEOs. Podľa mňa mi najviac dáva to, že môžem s nimi tráviť čas, sa ich pýtať akoby relevantné otázky. A keby som možno bol začínajúci podnikateľ, tak nemám tento prístup. Potom dosť veľa mi dávajú naši obchodní partneri, ktorí ma často pozývajú na rôzne exkluzívne eventy, kde pozývajú aj ich iných akoby veľkých CEOs takých digital firiem a tam sú zase relatívne minimálne náklady. Väčšinou to aj celé preplatia, niekedy si tam akože platím nejaké náklady. No a potom, keď myslíš také, že konkrétne veci, také, že nejaké kurzy. Áno, že konferencia 10 000 alebo takto. Tak tam mám také, že nemám na to budget, že keď niečo proste stojí veľa peňazí, tak si to kúpim. Najdrahšiu takú vec, čo som si kúpil, tak bola v desiatkách tisíc eur. Bol to manažerský kurz na Stanfordskej univerzite, polročný, ale nerobím to úplne tak, že pravidelne, že proste, že každý mesiac túto sumu, alebo každý kvartál, pol rok, čiže skôr je to také nárazovejšie. Áno, že keď cítiš potrebu, tak ideš na ten seminár. Bol tu Peťo Strcula, tiež vravil, že mal vyjednávanie, že to išlo okolo 30 000, ale strašne dobrý dojem to robí na vlastne firmy, keď tam prídeš a povieš, že no, bol som na vyjednávaní, tam stalo vstupné 30 000 a dneska mu odovzdám najdôležitejšiu myšlienku a ľudia nadržajú myšlienku o 30 000. Ok, čiže mám také niečo povedať? Že... No, môžeš, jasné. Takže že si sa naučil na Stanforde, keby si... Ale to fakt zaujíma, že okay, čo ste tam preberali? Stalo to desiatky tisíc eur, ale teraz dostanete zadarmo. Tak... ako mám opísať tú skúsenosť, tak za mňa prvá vec, čo bola, tak bolo taký akoby šok, že hneď tam to funguje takým spôsobom, že ten akoby formát vzdelávania nie je ako také memorovanie, ako je to u nás, to formálne vzdelanie, ale skôr riešenie nejakých prípadových štúdií a otázky a veľa práce v tíme, že možno ešte viac obohacujúce je, že oni úmyselne skladajú tie akoby skupinky tak, aby sa vedeli navzájom obohatiť participanti alebo spolužiaci, dá sa povedať. No a určite obohacujúce je to, že tí profesori viac menej moderujú diskusie a ten ako celkovo formát učenia, tak toto bolo prvá vec akože obohacujúce. No a potom druhá vec bola pre mňa obohacujúca, že
ako ja to vnímam ako super investíciu v tom, že mi to normálne na veľa vecí zmenilo názor. Že mne sa strašne páčilo, že to bolo, že my sme robili takú štúdiu, toto z nej vyšlo, ako by si sa k tomu postavili a podobne. A mne sa páčil ten koncept, že to bolo položené na nejakých dátach, že my sme spravili takýto výskum, tak to proste vychádza. Tu sú akože detailné zdroje, keby niekto chcel akože challengeovať ten výskum a ten výskum je proste dobre robený, čiže akože nedáva zmysel to úplne challengeovať. Respektíve môžeš si trošku utvoriť obraz, že akým smerom išiel ten výskum, ale dá ti to taký základ nejaké akoby teórie a potom tou diskusiou a zamýšľaním sa nad problémami tak si akoby nejak rozšíriš expertízu v tejto oblasti a podľa mňa si to aj skôr tak zapamätáš, keď sa dostávaš do pozície, že ti to máš vymyslieť. Skús približiť, aký case ste riešili, napríklad keď to konkrétne povieš. Tak hneď prvý deň bol taký, že bol nazvaný, že diverzita a inklúzia. No ja som si ty kokos, že tu Ivy League idú slnečkári, ma tu... No a viac menej to bolo o tom, že sa tam akoby simulovali rôzne náborové procesy a posudzovalo sa, alebo vyhodnocovali sa muži a ženy a interpretovali sa tam ako keby postupy, kde viac menej aj muži, aj ženy majú kognitívne skreslenie alebo také mentálne skratky, že diskriminujú ženy. Čiže viac menej mi to zmenilo názor v tom, že sme ako keby dospeli spolu rôznymi akože brainstormingmi k tomu, že ty keď potlačíš toto kognitívne skreslenie, že ty si akože máš predstaviť ako manažéra, tak si predstavíš muža. Málo kto si ako manažér alebo CEO firmy, tak predstaví ženu. A takýmito akože skrátkami, aby tvoje telo šetrilo glykogén, tak sme sa akože vyvinuli. Tak ty ako keby tým pádom pri promotions alebo pri nábore favorizuješ skôr mužov. A keď chceš vytvoriť lepšie ako performujúcu organizáciu, tak je výhodné, ekonomicky výhodné pre teba potlačiť tieto ako keby skreslenia. No a ja som vtedy nebol úplne odborne podkutý v tejto oblasti a bral som to tak, že všetky tie témy, diverzita, inklúzia, že to sú nejaké moderné témy a podobne, že akože je to cool, treba byť férový, ale nikdy som si neuvedomoval ten ekonomický dopad. Že ty keď začneš potláčať svoje kognitívne skreslenia, mentálne skratky a zrovnáš to na najférovejšiu možnú úroveň, lebo ja vnímam, že možno hlavným jobom manažerov je vytvárať, alebo jeden z hlavných jobov je vytvárať férové pracovné prostredie a ty keď potláčiš aj v sebe, aj v okolí tejto kognitívne skratky, vytvoríš férovejšie pracovné prostredie a tým lepšie performujúci tým. Čiže toto bolo také pre mňa oči otvárajúce, že je to ekonomicky výhodné sa zaoberať témou diverzita a inklúzia. To je brutál normálne, že... A ty máš tak vyskilovanú angličtinu, že ty tomu tam všetkému rozumieš, ako to prebieha? Tak ako... Rozumiem, ale ako keby určite nie som native speaker, ale my máme asi 30% mojich kolegov nehovorí česky ani slovensky, čiže ja v podstate polku dňa hovorím po anglicky. Fakt? Žimbíme, hej? Aha. Ešte ma zaujala vec, že si píšeš výdavky? Dobre a zle, že do akej miery až ideš, že teraz si ma pozval na kávu za euro 50, že to si reálne zapíšeš, alebo ako to funguje? Skôr si exportujem dáta z banky. Ja jasné, ty by si to nepredpisoval. A tam si to akože kategorizujem. Aha. Brutál, tých kokos. Dobre, teším sa, že si prišiel. Ja som analyzoval, že akú tému by sme mohli prebrať. Videl som kvantum tvojich podcastov, aj tvoj YouTube a klobúk dole, ako si to dotiahol. Dokonca som bol na konferencii TA3, tak ťa tam dosť hypovali, že YouTuber najnovší a tak ďalej. Ale je mi to akože veľmi sympatické. Aj som si veľa z toho zobral. No ale zaujímala ma taká téma, že poďme to urobiť ako dostupnejšie pre bežných ľudí. A keď som sa pýtal, že aký príjem z toho e-shopu by si chcel, aby to stalo za to, tak väčšina Slovákov je tak nastavená, že 5,000 krásny život, 10,000 luxusný, už môžeme si všetko dopriať. Tak sme to nastavili, že ako vytvoriť e-shop, ktorý dokáže zarábať 10,000 eur. Je to strašne tak je to strašne tak, že globálna téma, ale budem rád, keď to podchytíme takto konkrétne. Tak moja prvá otázka, že keby som ti dal takéto zadanie, ako by si začal nad tým uvažovať, že od začiatku? Super otázka. Ja by som za mňa je dosť taká nadhodnocovaná vec na začiatku podnikania nápad. Že všetci si myslia, že teraz musím sa zavrieť, neviem kam, ísť do púšte, dať si, neviem čo, halucinogénne hubičky a vymyslieť ten geniálny nápad a potom to všetko pôjde samo. Aha. Ja si nemyslím, že to úplne takto funguje. Ja si myslím, že veľakrát
nikto nevie, ako ten nápad v praxi bude fungovať a úplne kľúčová je exekúcia nápadu. Myslím si, že skvelá exekúcia priemerného nápadu oveľa lepšie dopadne ako priemerná exekúcia skvelého nápadu. Čiže ako keby z môjho pohľadu ten nápad je možno jedna z najviac nadhodnocovaných vecí na začiatku. A ja si myslím, že v dnešnom dynamickom prostredí, keď sa všetko veľmi rýchlo mení, tak je veľmi zaužívaný tzv. Agile projektový management, agilný projektový management, ktorý hovorí o tom, že je veľmi výhodné skúšať tzv. Minimal viable produkty, čiže akoby keď si vymyslíte nápad, tak ho zosekať na čo najmenšiu veľkosť a čím skôr ho vypustiť vonku a otestovať v praxi. Lebo pravda je taká, že aj ja, Dalibor, ktorý tu cez 20 rokov robím e-commerce a dajme tomu, že mám za sebou nejaké výsledky, tak v podstate neviem, ako dopadne tvoj nápad. Mne píšu rôzni ľudia a pýtajú sa ma, mám začať predávať toto, tak ako úprimná odpoveď je, že neviem. Proste ja by som na tvojom mieste skúsil ten tvoj nápad, tú tvoju hypotézu zmenšiť na to čo najmenšiu, aby si, keď to nevíde, tak minul čo najmenej peňazí, aby si čo najskôr získal feedback z trhu a čím skôr ju overil v praxi. Čiže keby som išiel do toho ja, tak by som začal uvažovať nad tým nápadom, ale nebral by som, že to je úplne kľúčové. A keby som akože vybral ten nápad, tak by som tam hľadal asi niečo, čo mňa baví, čo by som vedel mať dlhodobo preto vášeň, aby som vo voľnom čase o tom s kámošmi rozprával, a čo si o tom myslíte, máme takýto produkt a podobne. A potom by som pozeral na to, čo ja viem robiť. Prečo by som ja toto mal robiť a prečo by sa toto malo robiť zo Slovenska, prečo by sa toto malo robiť práve z Košíc a prečo by to mal robiť človek s môjim formálnym vzdelaním. Čiže ako keby pozeral by som, že keď by rovnaký nápad dostal niekto iný na planete Zem, tak či by som to vedel ja vyexekuovať alebo doručiť ako jeden z najlepších. Čiže tu sú možno nejaké ekonomické teórie ako komparatívna výhoda. Že či napríklad, ak by som dostal teraz nápad z Košíc založiť novú sociálnu sieť, ktorá by mala konkurovať, dajme tomu, že Instagramu a TikToku, tak si myslím, že mám veľmi zlú pozíciu a oveľa ľahšie by sa mi podarilo naplniť tento cieľ, ak by som ho dostal ako človek, ktorý dajme tomu, že skončil nejakú prestížnú školu v Silicon Valley. Čiže z tejto pozície mám super nevýhodu toto realizovať z Košic, kde ako aktuálne žijem. No a čiže posudzoval by som túto kvázi komparatívnu výhodu alebo nejakú môj osobný prínos, že prečo práve ja by som to mal robiť najlepšie na svete alebo najlepšie v regióne. A potom možno taká tretia vec, by som bol k sebe úprimný v tom, že aké sú moje reálne schopnosti. Čiže ak ja som, dajme tomu, že študent vysokej školy a idem prvýkrát v živote podnikať, tak podľa môjho názoru by bolo, ako možno to vyznie teraz proti tým catchy highlightom drink big a poď do toho vo veľkom, myslí o veľkom a podobne, ale ja by som ako keby ten prvý biznis skúsil spraviť niečo lokálnejšie, kde si budem konkurovať možno len s ľuďmi zo Slovenska alebo ideálne možno s ľuďmi len z mesta, v ktorom ako keby žijem. A tým pádom sa zásadne zvýši šanca na úspech. Ja som študoval na UPŠke aplikovanú informatiku v roku 2011 a v tej dobe my sme sa učili od prvého ročníka programovanie v Java, to má veľmi blízko Androidu. Všetci moji spolužiaci robili vtedy startupy na androidové apky, lebo si mysleli, že proste teraz sa mení svet, my spravíme androidové apky, už všetci si predstavovali, ako budú mať nasekané vedase Balamba pred blokom. A faktom je, že nikto z nich neúspel v tejto oblasti. No, a podľa mňa to je primárne kvôli tomu, že uspeli pravdepodobne študenti, ktorí s týmto začínali v Silicon Valley a tí moji spolužiaci, alebo ani nie študenti, ale možno ľudia, ktorí už majú za sebou zo pár biznisov, že tí moji ako keby spolužiaci, ktorí za sebou nemali skúsenosti, boli z krajiny, kde akoby o mnoho náročnejšie získať financovanie a naškalovať globálny biznis, tak ja si myslím, že mali že super ťažkú pozíciu, že museli by byť 10 krát lepšie, ako dajme tomu, že tí ľudia, ktorí toto isté robia v San Francisku alebo v Šanghaji. A tým pádom si myslím, že mali príliš ašpiratívne ciele. A myslím si, keď to teraz akože spätne akože hodnotím, alebo možno ja som ako keby úspel preto, lebo ja som pracoval s fyzickým produktom, ktorý moje prvé biznisy som si konkuroval väčšinou iba v jednej krajine na Slovensku a ten market sizing bol malý, že tí moji konkurenti neboli úplne sofistikovaní. Čiže napríklad, kebyže začínam podnikať ako nejaký študent s malým rozpočtom, tak by som sa pozeral na to,
že nechcem si od prvého dňa konkurovať s Jim Beamom, alebo nechcem si od prvého dňa konkurovať s Alzou. Chcem si konkurovať s nejakými 10 živnostníkmi, ktorí z nich ešte 5 popri tom v korporáte robia. Alebo napríklad sú lokálne umiestnení, že v Košickom regióne. Napríklad, čo robím kuchynské linky. Áno. Hej, áno. tak zájdem tú výhodu, že nepríde nikto z Amazonu, z USA mi to montovať, moja výhoda Presne bude tak, v tom regióne. Presne tak. Táto kvázi nevýhoda to škálovať je pre začínajúceho podnikateľa podľa mňa výhoda, lebo to je takisto nevýhoda pre všetkých jeho sofistikovaných konkurentov a treba byť k sebe úprimný, že proste nemá pravdepodobne ten začínajúci podnikateľ dostatok ani ľudských, ani finančných zdrojov na to, ako by poraziť najlepších na svete. Ten minimum value product, ty si spomínala v jednom podcaste, dobrá myšlienka, že máš nejakého stolára známeho, alebo sú to tvoji rodičia a zobrať napríklad, správne či to chápem, že popýtam ho, že otci vyrob mi stôl a stoličku na štýl ako to má Javorina z masívu a skúsime predávať tento stôl za 500, túto stoličku za 200 a to je ten minimum viable product, hej? A s týmto idem keby už do toho predaja? Minimum viable product je, že ja si predstavím, že čo by som chcel robiť. Chcel by som robiť obchod s nábytkom, ktorý sa bude odlišovať napríklad tým, že pracujem so slovenským masívom a pracujem s hypotézou, že na Slovensku existujú ľudia, ktorí to ocenia, že to je slovenský produkt z masívu. No a ten minimal viable product je, že najrýchlejšie by som vedel umiestniť na trh stôl, lebo je to viac menej len doska a neviem čo, nejaké kovové nohy objednám od niekiaľ. A minimal viable product je ten produkt, ktorý dokážem v čo najkratšom čase umiestniť na trh a čím skôr získať spätnú väzbu. Čiže nezačnem si teraz prekombinovať, že ja chcem dizajnerský stôl s takýmito páčkami a budem mať aj Bluetooth. To je dobre, Čiže to je fantastická úvaha toto a je úplne v pohode, keď vám na e-shope jeden produkt? Podľa mňa je to dobré v tom, že čím skôr dáš ten prvý produkt na svoj e-shop, tým skôr získavaš feedback z trhu, že vidíš, že či na to chodia ľudia, ako na to reagujú. Ja by som presne do toho, toto je moja nejaká história, že som vždycky v minulosti čím skôr umiestnil prvý produkt a hneď na to pracoval na druhom, treťom a keď už robím tretí, už mám feedback z prvého, už ten tretí robím trochu inak. Tak je ten feedback taký dôležitý. Sorry, že ťa ruším na chvíľku, iba ti chcem povedať, že ak ťa takéto myšlienky zaujímajú a baví ťa marketing a podnikanie priamo ak veci, tak sa určite pridaj do našej komunity Digital Story Premium. Totižto, nedávame tam iba takéto podcasty, ale dávame tam aj výcud zo svetových marketingových konferencií. Áno, počuje správne, niekomu zaplatíme tiket, kľudne aj za 2000 eur a on z tej konferencie príde, napríklad Web Summit Lisabon alebo Social Media Marketing World v Amerike a dá nám výcud z toho najlepšieho, čo hneď vieš použiť. Takže na zdravíčko, ja si dám kavičku. Nemám tu nič, srandujem a ty si kľudne dopozeraj podcast. Čau. Tak je ten feedback taký dôležitý? Určite, tak poviem, ako pre mňa áno, ale je aj odlišný prístup, že Steve Jobs hovoril presný opak, že on proste vymyslí vec, ktorú ešte zákazníci nevedia, že chcú, ale podľa mňa tam je kontext, že on to robil v najinovatívnejšej časti sveta Silicon Valley s potenciálom globálne škálovať a s neporovnateľnými finančnými a ľudskými zdrojmi. Ja si myslím, že ak niekto chce podnikať zo Slovenska, tak je ekonomicky výhodnejšie sa pozrieť na zvyšok sveta, čo aktuálne rastie, v ktorých krajinách a treba byť k sebe úprimný, že nežijeme v najinovatívnejšom regióne planéty, čiže tu častokrát tie trendy dopadajú o pár rokov neskôr a tým pádom ja si myslím, že to vo veľa kategóriách, to čo dnes veľmi rýchlo rastie napríklad v Nemecku, a dajme tomu, že pred 3 rokmi to začalo v Nemecku a teraz to rýchlo rastie a pred 5 rokmi to začalo v USA a veľmi rýchlo to rastie, tak toto pravdepodobne na sledujúcich pár rokov bude rásť na Slovensku. Ja osobne si napríklad častokrát sledujem také prieskumy, ako napríklad McKinsey zverejňuje, že pýta sa rôznych CEO, že čo budú budúce významné technológie alebo zoznamy najrýchlejšie rastúcich firiem, alebo analyzujem, čo vlastne robia, lebo to je častokrát super inšpiratívne na biznis. Čiže ja sa vtedy musím strašne krotiť, aby som nerozbehol ďalšiu firmu. Aha, super, k tomu sa dostaneme, lebo na to sa strašne teším, na túto fázu zisťovania toho, čo funguje. Ešte napríklad, keď zostaneme pri tých stoloch, že vytvorím si teda prvý stôl, predám ich 10, získam spätnú väzbu, vytvorím druhý stôl, tretí stôl, mám 3 stoly a teraz
z tej spätnej väzby, čo viem napríklad zistiť, že zistujem, že sa to napríklad odierajú rohy, alebo že pomalé doručenie, dlho to trvá a tieto veci akoby zapracovávaš a získavaš tú výhodu, hej? Tak z môjho pohľadu sú tam dve zásadné veci. Jedna je kvalita produktu a druhá je marketingová komunikácia. Kvalita produktu z môjho pohľadu primárne vypovedá o tom, že aká bude retencia, aká bude word of mouth marketing, čiže keď mám akože dobrú kvalitu produktu, napríklad na našom biznise je super, že máme vysokú retenciu, že často krát u nás zákazníci nakupujú, čiže my keď máme dobrú kvalitu, alebo zákazník to považuje za dobrý deal, value for money, tak následne rýchlo druhýkrát nakúpi, tým pádom máme rýchlu kvázi spätnú väzbu z jeho peňaženky. No a toto je podľa mňa super, keď niekto, alebo u nás sa veľmi vypláca pracovať na kvalite produktu, lebo dostávame veľmi rýchlu spätnú väzbu, nielen cez odporúčania, nielen cez nejaké hviezdičky na rôznych treťostranových portáloch, ale aj cez druhý nákup, tretí nákup, štvrtý nákup a podobne. No a tá kvalita produktu podľa mňa podporuje hlavne retenciu a tento akoby takýto marketing na odporúčania. To je dôležité zohľadniť, že či, ako je to významné v koho biznise. No a potom je tam druhá časť a to je marketingová komunikácia. No a tým pádom, kebyže začnem predávať tie stoly, tak prvá vec sa určite pýtam na kvalitu produktu, že čo mám zmeniť. A hlavne zákazníci povedia, že tam chcú, neviem čo, zlaté kľúčky. Proste a ste ochotní za nich zaplatiť. To je tiež ako keby dôležité dopovedať, že veľa vecí zákazníci chcú, ale potom, keď majú otvoriť peňaženku, už si to častokrát rozmyslia. Či ste ochotní za to zaplatiť. Áno, že špeciálny lak na tie stoly. Áno, čiže ako keby treba tam robiť nejakú ekonomickú kalkuláciu, že či tí ľudia to nie len, že chcú, ale sú ochotní za presne tieto veci priplatiť a kde sa dá ubrať tak, aby zase bola cena pre nich akoby výhodná a oni to akoby považovali za dobrý produkt. No a potom druhá časť toho je marketingová komunikácia. No a tam by som akoby set otázok dával do pozície, že prečo ste u nás nakúpili? Nakupovali ste predtým u konkurencie? Čo vás tam sklamalo? Ako ste sa o nás dozvedeli? To im pošleš po nákupe? Dodatočný, alebo ako to robíš? Tak konkrétne, alebo najlepšie by bolo, keby ste mali PhD z Data Science a tým 30 výskumníkov a robili super sofistikované behaviorálne prieskumy a prišli na to, čo na podvedomej báze si naozaj myslia. Ale pravda je taká, že asi takto nefunguje väčšina zakladateľov. Tak podľa mňa je najvýhodnejší alebo najlepší pomer cena-výkon má, keď normálne zakladateľ firmy, čiže tá osoba, ktorá má možno 0 až 10 zamestnancov, priamo sa opýta zákazníka. Čiže ja v začiatkoch firmy som chodil normálne na naše výdajné miesto, aj keď už som mal nejakých 20 zamestnancov. A ja som ten Jim Beam ako začal už som predtým dlhšie podnikal, tak už som to nezačínal úplne z nuly. Tak som priamo sa pýtal zákazníkov presne tieto otázky. A to je skvelé, lebo vy vtedy viete ako keby preformulovať túto otázku, dopýtať sa, navnímať to, že či to povedal úprimne, alebo to iba chcel vyriešiť. Čo takú jednu vec ti rezonovalo z feedbacku, čo si sa dozvedel na predajní? Na začiatku Jim Beamu? Tak mňa dosť, alebo mne možno zmenilo, alebo významne podporilo jednu vec, ktorú som si už myslel predtým. Ja som vtedy to vnímal, že Amazon má v svojich firemných hodnotách, že zákazník na prvom mieste a podobne. No a ja som bol prekvapený z toho, že koľko zákazníkov zanevrelo na našich konkurentov na základe nevýhodných reklamačných podmienok. A zároveň ja som celkom taký akoby štatistický typ, čiže som si to dal do pomeru, že koľko ma stojí, kebyže pri hoci ktorej reklamácii im dám komplet peniaze a aký to bude mať dopad na reputáciu firmy a podobne. No a na základe, toto je pre mňa super zistenie, že ja som v prvý rok Jim Beamu, som bol ináč na takej súťaži e-shopov a som tam akože prezentoval o našom e-shope a som tam povedal, že našu firmu idem postaviť na 5 pilieroch. A toto je tých 5 pilierov. No a jeden z tých 5 pilierov bol, že rýchla a jednoduchá reklamácia. No a toto tu, podľa mňa väčšina zakladateľov takto, že vôbec neuvažuje, ani ja samozrejme, že idem predávať tie stoly
A toto ma nenapadne. Už si predstavujem zo Star Treku stoly ako neviem čo. Ale proste, 2050 rok? Presne tak. Ale faktom je, že pravdepodobne tie moje Star Trek stoly neocenia zákazníci, ale tú rýchlu a jednoduchú reklamáciu ocenia. A toto je ako keby podľa mňa dôležité, že ja zo svojej nejaké akoby zásadačky pravdepodobne neprídem na to, čo zákazníci ocenia, alebo významne mi v tom pomôže, ak sa s nimi budem o tom rozprávať. Aha, čiže nehádať sa, vy pošlete nová reklamáciu. A inak toto trošku neušuškáte, ja som bol pozrieť v Jimbime a vy tam máte normálne kameru, keď sa balí ten balík, takže keď vám niekto napíše, že ale mne neprišiel tento produkt, tak ty vieš normálne zo záznamu v danej sekunde pozrieť číslo balíka, či tam ten produkt bol vložený, že to je akože brutál sofistikované. Hej, ale máme k tomu veľa príbehov. Ale málo sa hádate, že reálne fakt pošlete niekedy. Akože my proste, ako neviem, či to je dobre takto hovoriť verejne, ale my sa proste samozrejme nehádame s našimi zákazníkmi a hlavne nie je to výhodné ani z toho pohľadu, že my sa nebudeme hádať proste pre 5 eur s človekom, kde to naše hádanie mojich zamestnancov mňa stojí oveľa viac peniazy. A zároveň je to kvázi platenie mojich ľudí za zhoršovanie našej reputácie, čo akože vôbec nedáva zmysel. Čiže ako keby my sa snažíme stále vyhovieť zákazníkom, lebo je to pre nás aj ekonomicky veľmi výhodné. A častokrát aj v úplne bizarných situáciách. Napríklad, môžem taký príklad uviesť. Jeden zákazník v Maďarsku si objednal arašidové maslo. No a poslal nám fotku, že otvoril krabicu a bol tam taký hranol dreva. A my, že what the fuck, jak je to možné, že mu došiel hranol dreva v krabici. No a normálne sme prechádzali celý proces, že pozeráme kameru, normálne sa tam zabalilo maslo, pozeráme naváženie na dopravníku, dobrá váha, naváženie, keď sa to nakladalo od auto, dobre. Tak už sme mali akože naváženie v DP v tej krajine, to bolo v Maďarsku, v centrálnom DP dobre navážené. A hovorím si, to musel určite spraviť ten kurier, čo mu tam išiel to doniesť, takže mu otvoril balík a dal tam kus dreva, zabal a odovzdal mu to. No a už sme to vyreklamovali tomu zákazníkovi a na to on sa ozve, že ospravedlňujem sa, to moji kolegovia si zo mňa spravili srandu. On pracoval niekde na píle a nám to bolo už podozrivé, lebo chlapík, ktorý pracuje, my sme už zistili, že jak to je možné, že sme tam ako išli do detailu, že jemu prišiel kus dreva, že skade by sa tam vzal ten kus dreva, no a to tomu akože kolegovia iba vymenili v tej krabici. Ty vole, a ty si sa tým zamýšľali, že čo sa stalo. Poďme k tej fáze, teda ako si spomínal McKinsey, toto ma strašne zaujíma, lebo viem, že ty si na data, aj Deloitte si spomínal a tak ďalej. Ako teda zisťuje, že ktorý produkt má potenciál sa predávať v najbližších rokoch? Tak úprimná odpoveď je, že nikto nevie, že proste my poznáme minulosť, ale minulá alebo nejaká história nevypovedá vždycky o tom, čo presne sa stane v budúcnosti. Čiže keď sa pozrieme na tieto akoby sofistikované prieskumy, tak častokrát sú robené skôr nejakou formou interview, čiže sa expertných akoby rozhovorov, alebo potom je to častokrát robené formou, že sa extrapolujú historické dáta, čo sa nemusí naplniť, že nemusí to akoby nejak lineárne rásť ďalej, môže sa to akože nejak zakriviť a podobne. Čiže za mňa je na začiatku dosť výhodné mať nejakú predstavu, že do čoho presne chcem ísť, že chcem robiť, ako som napríklad spomínal, že slovenský nábytok z masívu, že toto je akože nejaká moja vízia. A pozrel by som sa vôbec, že či táto kategória globálne rastie, či rastie v tomto regióne. To si vieš ako pozrieť, prepáč. Cez práve tieto výskumy, že ja sledujem také ako keby one pager, napríklad firma McKinsey alebo Gartner, tak oni častokrát robia spracovania rôznych oborov a špeciálne sa zameriavajú na také nové technológie alebo veci, čo aktuálne nejak menia svet. Čiže napríklad teraz posledné roky dookola hrotia prieskumy okolo veľkých jazykových modelov, že aké joby to automatizujú a podobne. No pre mňa ako CEO je to obohacujúce, že akože som stále len s nejakými najnovšími trendmi, ale podľa mňa je to výhodné aj pre začínajúcich podnikateľov, lebo to častokrát nielen mne ako keby dáva nejaké insighty, ako otáčať kormidlom toho akože super veľkého plavidla, ale dáva mi to častokrát insighty, že čím by bolo dobre teraz úplne začať od nuly. No a my ako veľká firma máme vo veľkom alebo vo veľa veciach máme výhody oproti tým začínajúcim, ale aj vo veľa veciach nevýhody. To znamená, že keby som bol začínajúci podnikateľ, tak by som sa aj pozrel do toho, že kebyže si idem teraz konkurovať, dajme tomu, že s Alzou v e-commerce,
čo je nevýhoda Alzy. A nevýhoda Alzy môže byť napríklad to, že pomaly bude spúšťať nejaký nový produkt alebo nejakú novú kategóriu. Takéto rýchlo meniace sa kategórie, tak toto môže byť akože výhoda pre toho akoby malého. Takto si myslím, že vzniklo dosť veľa firiem, že začali vymedzením sa v odvetví voči nejakej akoby veľkej firme, kde tá veľká firma to kvôli svojej veľkosti nemohla takto robiť. Čiže toto môže byť ako keby fajn postup a zároveň sú tam ako keby, keď sa pozrieme na rebríček možno 20 najväčších firiem sveta, tak on sa každých 10 rokov dosť významne mení. Čiže keď sa pozrieme na rok 1900, tak tam bolo v tom rebríčku veľa oceliarenských firiem možno. Keď sa pozrieme na rok 2000 alebo na rok 1950, tak tam bolo pravdepodobne veľa nejakých distribučných firiem alebo maloobchodných reťazcov a podobne. Keď sa pozrieme na rok, dajme tomu, že 2000, tak tam bolo veľa firiem, ktoré riešia ako keby dáta alebo nejaké sociálne siete a podobne. Čiže tam sa to akože častokrát je ako keby veľký makrotrend, ktorý ťahá veľa firiem. Ja si myslím, že dnes veľmi rýchlo rastú práve firmy, ktoré riešia AI, automatizáciu, veľké jazykové modely, čo dnes by som napríklad zvažoval to, že v tejto oblasti pravdepodobne, keď budem nasledujúce roky podnikať a budem len priemerný, tak s tým priemerom trhu sa mi viesť znamená dosť dobré ekonomické výsledky. Naopak, keby som sa rozhodol, že dnes založím oceliarenskú firmu, tak tam je dosť možné, že všetky tie oceliarenské firmy, ktoré vznikli pred 100 rokmi, po prvé majú už strašne silnú pozíciu a po druhé oni medziročne relatívne že padajú. Tým pádom by to bolo dosť nevýhodné. Musel by som byť o mnoho lepší než oni a aj tak by bolo možné, že len budem stagnovať alebo padať. Áno, že trend ma stiahne. V tom McKinsey napríklad vidím aj také dáta, že ako idú plastové okná, ako sa vyvíja segment napríklad, ja neviem, tanierov alebo kuchynského textilu a až takto podrobne viem ísť, či skôr je to, že AI, digitál. Toto skôr sú ako keby prieskumy konkrétnych tém. Kebyže chcem takto toto zistiť, čo ty hovoríš, tak to by som sa pozrel napríklad Mordor Analytics, Euromonitor, Nielsen Data, čiže to sú akoby firmy, ktoré riešia niečo ako market sizing a hlavne v čase. Čiže oni riešia to, že aká je veľkosť trhu, kategórie napríklad plastové okná na Slovensku v roku 2010, 2011, 2012 a tam sa viem pozrieť, že ako rastie alebo klesá ktorá kategória v ktorej krajine. Čiže toto by mi, alebo tieto tri firmy, ktoré sa sústreďujú práve na tieto akoby dáta, by mi vedeli to lepšie povedať. A ešte keď, len toto je problém, že oni majú relatívne málo dát zadarmo a dosť veľa spoplatnených. Kebyže chcem niečo zadarmo, čo akože určite začínajúci podnikateľ chce zadarmo, tak ja by som použil pravdepodobne nástroj SimilarWeb. Čiže to je akoby nástroj, ktorý hovorí, že kde rastie návštevnosť webu a takto by som sa popozeral po, dajme tomu, že top 5 alebo top 10 najväčších hráčov kategórií. Čiže tam sa pravdepodobne bude diať, že nie všetci budú rásť, ale keď si spriemerujem, ako sa vyvíja, dajme tomu návštevnosť tých najväčších hráčov, tak mi to povie, že buď sa trh konsoliduje, alebo celý trh rastie a to je ako keby dobrá predispozícia. Toto som robil aj ja v začiatkoch Jimbeamu. V tom roku 2014 ešte okrem SimilarWebu bolo dosť populárne, sa to volalo vtedy Alexa. Teraz už to myslím, že nefunguje. No a vtedy som akoby strašne riešil, že ktoré segmenty celosvetovo ako keby rástu a tie ako keby analýzy McKinsey o online health v regióne a podobne som si podporil ešte tým, že som si zanalizoval, že e-shopy v kategórii dietary supplements v tomto regióne takto rastú, v tomto regióne takto rastú, toto sú lídry a toto je ešte častokrát obohacujúce, že pozriem si firmy, ktoré rastú rýchlejšie ako priemer. To znamená, že pozriem sa na 10 najväčších hráčov napríklad v Nemecku a tam kľudne môže byť, že 7 a 9 rastú oveľa rýchlejšie než priemer. Toto sú podľa mňa tí inšpiratívni. Tá jednotka nemusí byť vôbec z môjho pohľadu inšpiratívna, lebo ona aj keď rastie, ale rastie celý trh, tak môže prichádzať o trhový podiel. Čiže podľa mňa je už, aj keď chcem sa ako nechať inšpirovať týmito zahraničnými lídrami, tak je výhodnejšie sa inšpirovať tými, ktoré rastú rýchlejšie ako priemer trhu. Čiže ten SimilarWeb dokáže robiť takú vec, že má napríklad, ja neviem, kuchyne Dálno, kuchyne Dán, kuchyne Livington a ja tam vypíšem tie weby a ono mi ukáže, že koľko je odhadovaná návštevnosť tohto webu? Áno, a historicky. Ja som ešte, respektíve, ja už teraz nemám platený prístup, ale roky som mal platený prístup. Koľko to stojí reálne? Tam je to trošku drahé. Keď sa zložia 5 kamaráti, že idú zakladať e-shop, tak to bude v pohode. No tak sme to mali my. Že tak sme mali, že sme akože, že si viacerí šerovali prístup a riešil. A tam sú skvelé dáta v tom, že tá technológia je založená na tom, že ona si kupuje dáta z takých widgetov po browseroch a ono to robí to, že ono to vie, že aké slovo napríklad napísal človek do Google
a na ktoré weby sa potom preklikol. Ale ty vieš spätne, že keď k tebe príde zákazník, zistiť, kto je tvoja reálna konkurencia, lebo toto podľa mňa tiež veľa zakladateľov si myslí, že ja robím, neviem čo, plastové okná, tak môjim konkurentom sú plastové okná.sk, lacné plastové okná.sk a podobne, ale reálne častokrát tým konkurentom môže byť, že Tesco. Aha. A to si častokrát ten človek akoby sám neuvedomí a veľmi dobre je identifikovať tú konkurenciu a ten trh podľa tejto metódy, že pozriem si, že cez kľúčové slová, na ktoré ku mne chodia zákazníci, tak na aké iné landing pages chodia z týchto kľúčových slov. Lebo to je dátovo podložený prístup, kto je moja reálna konkurencia. Nie. Čiže napríklad ja som bol prekvapený, že mňa napadlo, že v začiatku, že moja konkurencia budú e-shopy, ktoré predávajú doplnky výživy. Ale pravda je taká, že moja konkurencia sú častokrát lekárne, moja konkurencia sú e-shopy typu Alza, Notino a podobne. No a tiež akože v rôznom rozsahu. A v tom ešte ďalšia vec je, že veľa takých akoby začínajúcich podnikateľov významne nadhodnocuje pozíciu nejakého takého najznámejšieho e-shopu v kategórii. Čiže tam je častokrát ten trhový podiel tak rozdistribuovaný, že ten líder kategórie má častokrát trhový podiel, že 5 až 10%. Že málo kedy to je, že tu keď sa môžem pochváliť, tak my sme trošku svetlý príklad na Slovensku, že my máme akože super silnú trhovú pozíciu. Koľko percent máte podiel? Tak podľa toho, ako zadefinuješ trh, ale určite je to v tých ako dietary supplements, tak sme veľmi skokovo väčší od toho druhého. Že proste je tam obrovský gap medzi prvým a druhým. A toto akože nie je ani ekonomicky ináč výhodné, že mať až takúto dominantnú pozíciu, čiže na základe toho my sa snažíme budovať si ten trhový podiel teraz v iných krajinách, ale... Prečo to nie je výhodné, iba tak akože skrátke vsúka? Lebo pri určitej trhovej pozícii ťa už každý ďalší zákazník stojí viac peňazí než ten prvý, čiže... Chápem. No a aby sme sa vrátili, tak v podstate cez ten Seymour web sa dá dátovo podložiť, kto reálne sú konkurenti, že s kým reálne súperím. Funguje ešte dnes zľava, alebo ako motivovať ľudí, aby nakúpili? Čiže keď založím nový e-shop, je reálne od začiatku dobre komunikovať, že je v zľave? Tak... Vy aj do influencerov investujete stovky eur ročne. Čo by si poradil týmto ľuďom? Keď chcú robiť aj ten influencer marketing, ako by k tomu mali pristupovať? Tak poviem, ako k tomu pristupujeme my a možno to bude pre niekoho inšpiratívne. Ako by si pristupoval, že koľko by som mal dať do marketingu reálne z toho obratu v rámci toho e-shopu? Tak ja... Chcem ti poďakovať, že nás podporuješ tým, že pozeráš tieto videá a tým, čím nám vieš naozaj pomôcť, tak je odber a like na toto video, pretože tebe to zabere pár sekúnd, ale my vďaka tomu vieme extrémne rýchlo rásť a dostať tieto myšlienky k viacerým ľuďom. Úprimne ti poviem, že by som o to neprosil, keby to nebolo treba, ale naozaj je to tá vec, ktorá na YouTube pomáha. Takže ďakujem ti pekne, ak nám ho dáš a držím ti palce v podnikaní. A dám ti za to darček. Dole v popise je link na webinár o osobnej značke, ktorý je zdarma a videlo už viac ako 7 000 ľudí. Takže odporúčam ti ho si pozrieť, lebo má naozaj fantastické feedbacky. Ďakujem, čau.